píšu? Áno, od Violet Frost. Prišlo to už dávnejšie, ale kam si som to založila, zabudol, takže... Moje trblietky! Dnes večer, poníky, ideme do Starlight Ridge. Ale na prechod portálom potrebujeme kúzlo. Počkať, Izzy, máš ho tu? Jo tu mám, Zipinka. Či ho mám? Žartuješ? Jasné, že ho nemám. Nie, planý poplach. Tada! Áno! Vyzeráte fantasticky. Rýchlo poďme. Kryštálový ples práve začal. Ples? Najprv štýlová móda Auroricornov a teraz party? Môže to byť ešte lepšie. To dúfam. Za mnou, poníky, zabavíme sa. Zip, takto som si ťa predstavovala. Kráľovná Zip! Sunny, bavíš sa? Milujem Starlight Ridge. Pozrime sa. Čudný, záhadný stan. Čo to bolo? Si v poriadku? Čo tam je? Vyzerá to super strašidelne. Zastav sa. Myslím si, že tam je ten zlý snežný leopard Allura. To nič, Sunny. Viem, že sme to mali ťažké, ale Allura, Opalin, už sa ich viac nemusíme báť. Ver mi, čokoľvek tam je to zábava. Kryštáľová guľa mi predpovedala, že v mojej budúcnosti je vynikajúci koláč. Daj si, Izzy, tento máš najradšej. Wow, videli ste to? Tá predpoveď vyšla. Wow, mňam! Vidíš, ako vravím, zábava. Musím to skúsiť. Kryštáľová guľa vraví, že stratím Sparkyho. Sparky! Upokoj sa. Mne predpovedala, že Sparky ho nájdem. Pozri sa. Prosím vás. Mne predpovedala, že nebudem môcť prestať pískať ako nejaký vták. Čo je úplne... nie. Zip má pravdu, je to neškodné. Čudné. A ten zvuk, znie to ako pradenie. Pradenie? Hej, a čo predpoveď? Tak, čo povedala? Len dúfam, že to nesúviselo so zvukmi vtákov. Pomoc! Vlastne nepredpovedala nič. Len som počula pradenie. Znelo to celkom ako Allura, keď hovorila. Spomínate? Priadla pritom. Sunny, snežný leopard je preč a kúzlo stráži Izzy. Už sa nemáme čoho báť. Možno to znamená, že stretneš rozkošné mačiatko. Mačiatka mám rada. Neboj sa, Sunny, a oslavuj! Počujete to? A teraz stále nič? Dúfam, že ste sa bavili. Radi sme vás mali na kryštálovom plese. Tam! Zas to pradenie! Museli ste to počuť! Sparky? Vidíš, je to len Sparkyho brucho. Vraveli sme ti, že nie sa čoho báť. To mi odľahlo. Skoro som uverila, že nás Allura sledovala. Dobre, poníky, ideme domov. Ahoj! Ahoj! Vitajte doma, poníky.